Je pondelok 12. septembra. Pripravené sú televízne správy po slovensky. Prezident Srbska Aleksandar Vučić potvrdil, že dnes na samite v rámci procesu Brdo-Brioni bolo prijaté spoločné rozhodnutie, ktorého hlavnou myšlienkou je, aby sa pre Západný Balkán urýchlila cesta do Európskej únie. Dokument má 6 bodov, hlavným z nich je opätovné potvrdenie urýchlenej európskej cesty pre celý región. Ďalším bodom je podpora liberalizácie pre všetkých v regióne a podpora kandidátskeho statusu Bosny a Hercegoviny. Na stretnutie odzneli rôzne názory, ale rozhovory prebehli pokojne a racionálne. Zajtra sa stretnú predstavitelia štátu, syndikátov a združení zamestnávateľov a budú rokovať o minimálnej mzde na budúci rok. Podľa návrhu štátu ide o zvýšenie z doterajších 35 000 na 40 000 dinárov. Pre syndikáty a združenia, ktoré bojujú za lepšie postavenie pracovníkov, je tento návrh nepriateľný. 3 syndikáty a 18 združení žiada, aby sa minimálna mzda okamžite zvýšila a aby bola v súlade so životnými nákladmi. Vladimír Simovič zo strediska pre politické zrovnoprávnenie povedal, že so zvýšením netreba čakať do 1. januára, pretože ceny vzrástli už teraz a občania si musia drahšie veci kupovať už teraz. V priemyselnej zóne v Nových Bánovciach bolo včera popoludne otvorené jedno z najväčších logistických centier Transfera v tomto regióne. Ide o investíciu v hodnote 14 miliónov eur. Nový objekt má rozlohu 30 000 metrov štvorcových. Generálny riaditeľ spoločnosti Transfera Duško Radovič povedal, že s plánovaním projektu sa začalo v roku 2020. Za rekordných 9 mesiacov boli plány hotové a s výstavbou sa začalo v júni 2021, keď všade vládla vlna koronavírusu a neraz sa stalo, že mnohí pracovníci naraz ochoreli. Napriek problémom, ktoré sa vyskytli v priebehu realizácie, nakoniec sa projekt dotiahol do úspešného konca aj vďaka početným spolupracovníkom a partnerom. Na slávnostnom otvorení riaditeľ Radinovič vyjadril vďaku aj obci Stará Pazova za mimoriadny prínos a podporu v celom projekte a kvôli tomu odovzdal zástupkyni predsedu obce Maríne Savičovej ďakovný list. Prihovoril sa aj predseda obce Stará Pazova George Radinovič, ktorý okrem iného povedal, že tu nájde zamestnanie okolo 400 pracovníkov a že od spoločnosti Transfera získa každoročne obec aj nejaké príjmy, ktoré budú využité v staropazovskej obci na nové cesty, kanalizáciu a ďalšie potreby. Na slávnostnom otvorení okrem domácich a predstaviteľov lokálnej samosprávy boli aj predseda Únie zamestnávateľov Srbska Miloš Nenezič a predseda výkonného odboru Raiffeisen Bank Zoran Petrovič. Spomínaná spoločnosť má v pláne do budúcna aj výstavbu logistického parku. Pamätník venovaný bojovníkom a obetiam rakúsko-uhorskej monarchie včera v Starých Bánovciach pred domom kultúry slávnostne odhalil predseda obce Stará Pazova George Radinovič za prítomnosti viacerých desiatok občanov, predstaviteľov subnoru Srbska a Vojvodiny, predstaviteľov subnoru početných obecných odborov a miestnych združení zo Sriemu. Tento dôležitý dátum poctili svojou prítomnosťou aj plukovník Veselin Šlivančin a príslušníci vojska Srbska. Koncom septembra bude odhalený aj pamätník bojovníkov v Surduku, ktorí položili svoj život v druhej svetovej vojne. V Novej Pazove sa konal počas víkendu Septemberfest 2022, kde sa stretlo 5 výnimočných folklórnych súborov, ktoré sa predviedli na scéne pod holým nebom pred základnou školou Rastko Nemani Svätý Sava. Krásu a radosť srbských tradícií predviedli členovia kultúrno-umeleckého spolku Sevojna z Užíc, členovia Domu kultúry 3. októbra z Banátskeho Nového Sela, kultúrno-umelecký spolok Soko z Indie, novopazovský kultúrno-umelecký spolok Mladosť a mládežnícky kultúrno-umelecký spolok Svätý Sava z Novej Pazovy. Posledný menovaný, ktorý bol aj hostiteľom, si v tomto roku pripomína 20 rokov svojej existencie. Festival folklóru Septemberfest 2022 sa konal pod záštitou obce Stará Pazova. V sobotu sa v organizácii turisticko-športového spolku Stará Pazova konala kolektívna prechádzka pod sloganom Krok bližšie k zdraviu. Kvôli nepriaznivému počasiu sa štart posunul na 9. hodinu, zraz bol v parku pri soche hrdinu Janka Čmelíka a aj napriek dažďu sa tu zišla početná skupina milovníkov zdravého pohybu, nechýbali medzi nimi ani deti.
Trasa viedla z parku ku bazénom pri Novej Pazove a naspäť. Podobná prechádzka sa konala aj v Starých Bánovciach v organizácii turistického spolku Mačak. Podľa odborníkov nie je dôležité, koľko kilometrov človek prejde. Dôležité je, aby vstal a začal sa hýbať. Zajtra o 18. hodine sa v Belehrade na veľvyslanectve Slovenskej republiky bude konať koncert s názvom Muzika bez hraníc, na ktorom sa predvedie chór Ison z Nového Sadu, komorný zbor Zvony, orchester základnej školy Jan Kolár z Oselenče a folklórny súbor kultúrno-umeleckého spolku Branislav Nušič z Laliča. Veľvyslanectvo tento koncert organizuje v spolupráci s občianskym združením Vera Ľuba Vnáda z Nového Sadu a s agentúrou Spojených národov pre utečencov. Na koncerte vystúpia aj deti z detského domova a azylového centra. Tak ako dnes, aj na zajtra je tu pozvánka do kina zo strediska kultúry Stará Pazova. O 18. hodine sa v kine Stará Pazova premieta film pre deti Super kuce a o 20. hodine film pre starších divákov Brzina metka. Vstupné je 350 dinárov. Srbská mužská reprezentácia v baskete 3x3 získala titul európskeho šampióna, keďže vo finále majstrovstiev Európy v Gráci zvíťazili nad Lotyšskom 21-14. Najskúsenejší medzi basketbalistami Srbska je Dejan Majstorovič, mimochodom zo Staropazovskej obce zo Starých Bánoviec, ktorý vyhlásil, že je šťastný a hrdý na hráčov a odborný tím. Podľa jeho slov hrali perfektne, je to fenomenálny úspech a rovnako chcú pokračovať aj v budúcnosti, kedy ich čaká majstrovstvá sveta. V utorok polooblačno, narovnako sa budú striedať oblačné a slnečné intervaly, príjemné septembrové teploty od 13 do 24 stupňov a mierny vietor počas dňa pocítime najmä zo severozápadu. A ešte meninoví oslávenci. Vo Vojvodine dnes oslavuje Dobroslava, zajtra Ctibor. Pondelkové televízne správy končia v rovnakom čase. Dovidenia zajtra.